Starší pán vojde do lekárne a pýta si štvrtku tej zázračnej Viagry. To je vám zbytočne, pane, hovorí lekárnička. To nemôže fungovať. Pozrite sa, pani magistra, mám 80 a sex už neprichádza do úvahy, ale stačilo by, keby som si prestal ocikávať topánky. Lekár sa pýta storočnej babky, máte vo vašom veku nejaké problémy? A viete, že ani nie? Odkedy je dcéra v domove dôchodcov, nemám žiadne. Vnučka sa pýta starej matky, babka, akú firmu si mala za Slobodna? Žiadnu. Prečo sa pýtaš? Lebo starý otec hovoril, že si za Slobodna bola poriadna firma. Sedí jedna babka vo vlaku. Zrazu sa zohne a začne niečo hľadať. Všetci sa prizerajú a bez otázok začnú hľadať tiež. Po asi 10 minútach neprestajného hľadania si babka opäť sadne, dá si prst do nosa a povie, jaj nevadí, veď si urobím ďalšiu guličku. Babka počúva v rádiu hokej a pýta sa vnuka, počuj Maťko, ten Puk je náš najlepší hokejista alebo čo? Vnuk nechápe. Babka, no veď je stále na ľade a stále hovoria iba o ňom. Istý výskumný ústav robil štatistický výskum o vzrušivosti žien vzhľadom na ich vek. Tu sú výsledky. 18-ročné dievča sa vzruší, keď jej siahnete na prsia. 30-ročná žena sa vzruší, keď jej siahnete medzi nohy. 60-ročná žena sa vzruší, keď jej siahnete na dôchodok. 100-ročný detko sa rozčuľuje. Celých 100 rokov nikoho nezaujímalo, či mám čo jesť, a teraz sa ma všetci pýtajú, čo som celých 100 rokov jedol. Dvaja penzisti vystupujú z taxíka. Jeden sa pýta, je jedno, kto bude platiť? Áno, tak pán Boh zaplať. 100-ročný detko príde k lekárovi a pýta sa, pán doktor, kde by som mohol dostať AIDS? Ale detko, čo vám to napadlo? Dopočul som sa totiž, že s tým AIDSom sa človek môže dožiť ešte aj 10 rokov. Babka si prdla na ulici. Okolo idúci pán jej povedal, aká je neslušná, a ona mu na to odpovedala. Pane, ak ste ten prd cítili, nemáte dobre nasadené rúško a keď ste ho počuli, nedodržiavate 2-metrový odstup.